Popúkaný popcorn na popúkanej pavici s popúkaným malým. Mucha. Dobre, takže ahojte ľudia, vítajte od ďalšieho videa a dneska som tu s Hankou. No a bude to vlog. Je presne 14:49, takže za 10 minút ideme do Rakúska a ideme vlastne do takej japonskej reštaurácie. Proste je tam sushi a rezance a tak. Bubble tea. A to bude podľa mňa, áno. A to bude podľa mňa bubble tea tam. Buď bude fakt dozadu cenu, alebo hrozne akože predražené. Podľa mňa tak mohlo by stať tak 4,50 alebo 3,50. No a ideme potom ešte do DMky a urobíme vám haul. A ideme teda za chvíľku, natočíme vám niečo z auta a už z reštaurácie, takže zatiaľ bye! Bye! Už tu máme čakačku. Sme v reštaurácii a čakáme na jedlo. Povedz nám niečo, Haďa. Neviem čo. Aké máš tvoje prvotné pocity? Neviem. Je to tu pekné podľa mňa. Je to taká vôňa tvoja. A čo, ty si dala nudle? Hanka si dala, hej, a ja som si dala sushi. A ja dám ochutnať aj Hanke. Potom máme také tie, a vám tu potom ukážem také tie klasické, rakúske pitička. Almdudle. Pitička. Áno. Som zvedavá. Natíšim vám potom jedlo. Toto je to ten almdudle. Už prišlo Hanke papaní. Dáš testet? Tak poď. Ja zakupujem na to. Je to dobré? Chutí? Ako to chutí? Rezance so sojou. Bude sú dobré. Ohodnoť. 10. Oni sú hrozne dobré. Už prišlo sushi. Už mi prišlo sushi. A toto je obyčajné uhorkové maki. Čo poznám, také veľké. To v Číne robia také pídy. Dokonale. Dáme už ryba, čož ja som troška náročnejšia. Len nerada mám tieto sushi kvôli tomu, že sa rozpadá tá ryža. Hej. Odrila som si akurát tak ryžu. Ten losos tam ani cíti žiadna pachuť. Mňam. Ja som spapala. Hanka papa. A je to už strašne síte všetko. A zobrali mi si toto ako dezert. Tieto lychee pudingy a mochi. A to mochi ideme teraz ochutnať, ale iba troška a toto doma. Ideme ochutnať toto mochi. Fuj. Chceš? Je tam takto ponky a toto celé je to cesto. To orieškové. Dosť orieškové. Je to v pohode, ale je tam veľa toho cesta. Takže je to také hutné. Ale v pohode. To trusí. Neviem, či tu bude niečo počuť. Ale dalo by sa tomu asi tak 7. 6,5. Rozhodli sme sa, že ideme ochutnať aj toto. To som už mala. A ja som mala, ale neviem, či líči. Ja som mala líči. Koľko by si tomu dala? Hanka dáva 10 a ja dávam 8,5. Takže 10 a 8,5. DMK! Pozrite, čo tu majú. Oni tu majú tieto farebné, dlhové a potom ešte tieto. Tie mám doma. No ako Ja som mala, že všetky. A už sme si vybrali tieto dva braugely. Lebo že veľa sú dobré. Že dobre držia. Ešte posledná. Vytlačame si tu fotky. Posledná. Čipsíky. Už ideme domov. Máme tu haul. Dobre, a ideme sa, takže prvé sme si kúpili tieto vody. Takže ako prvú vec, tu máme fotky. No, máme tu fotky. Ja som si vytlačila s jačikom, takúto. A potom sme si každé zobrali po jednej z tejto. Máme teda dve.
Potom sme si zobrali každá z tejto fotky. A každá máme z tejto fotky. No a potom ja som si ešte sama kúpila túto masku na spanie od Essence. Máme na sebe. Aj keď není noc, ale je super akože. Taká príjemná. A krásne voní. A je tam veľa fialová. To je super. Takže toto. Potom som si ešte sama kúpila toto a to je od Bali, takéto na depilovanie. A to stalo, tuším, 6,95 alebo 75 alebo nejak tak. Proste okolo nejakých 6-7 eur. 7. A proste to je na depilovanie. A potom už tu mám iba veci, ktoré mám spoločne s Hanicou. No, ja som si kúpila takýto primer, to má byť na, jak sa to volá? Elf, ju, tak to chcem vyskúšať. Takýto, zase to. A potom, čo si nekúpila MK, tak sú tieto hydrogelové. Lebo ja mám od Essence vankušiky a to sú od Balei. To je to isté. O euro lacnejšie. Spoločný deodorant, kde ho máš? Neviem, kde ho mám. Kde ho máš? A krásne voní. Voní proste jak nejaký body mist. Ten bol lacný. A potom, toto sa teším, to je ten Essence Brow Gel, alebo gel. A že ten je dobrý, že proste dobre drží všetko. Yes. A potom sme si ešte kúpili ako poslednú vec, sú to peel off mask. Ešte? Fruitovú. Ešte tu mám. Daj, ja to mám. Ďalšie 3. Túto grapefruitovú. Potom tieto nádherné vankušiky pod oči. Fakt nádherné. To sú nejak 50 centov. A nie, táto maska stala 50 centov, je to 95. A tieto krásne Rainbow Maxky, tieto platené na celú tvár. Yes. To je všetko. No všetko. Takže ľudia, mám tu update a vlastne, že Hanka už odišla, my sme vyskúšali nejaké produkty a môžeme tu niečo k nim povedať. Vlastne teraz mám na sebe ten brow gel, na obličie ten gel od Essence a ten je úplne super podľa mňa. My s tým úplne nevieme robiť, ale mám ho na sebe a fakt je strašne dobre drží, akože fakt super podľa mňa. Potom som vlastne testovala túto masku, to je úžasné. A ešte sme testovali to depilovacie od Balei a to je úplne super. Akože normálne to funguje, podľa mňa možno aj lepšie než ako depilácia voskom. Že si to tak rozhriete v tom hrnci a toto je aj ľahšie podľa mňa, pretože to dáte iba do mikrovlnky a nie to je roztopené. No a to je všetko za tento deň, dúfam, že sa vám vlog páčil. A vždycky hovorím na konci videa, že to bude kratšie, ale tento vlog by mal byť naozaj trocha kratší než tie ostatné. A dúfam, že sa vám videjko páčilo. Nezabudnite dať lajčik, odberík a bye!